Ona za nej pořád ale já to nosím. Tak nevědět, chalani. Jak to spravit? Hej, hej, pani. Tak si povedal. Krásne. Alex, ty ideš ze školy preč. Nie, ten švárny šuhaj. To som ja. Tu je. To je najkrajší. Tento je najkrajší. Chcel by byť. Marci, nemáte voľakú kráchavicu. Tam je jedna. To je. Tento bol slušný. To nebol. Tento hodne neprezudie neskoro. Ja nikdy. Na vysokú idete, na vysokú? Áno. Inžinieri budúci. Promovaní inžinieri. Fešáci, áno, sú všetci rád. Tento chodil furt neskoro do školy. Neskoro. On chodí za skoro moc. Preto, to si milíte. Učitelia chodia neskoro na hodinu. No a tento je strapatý. To je ten jak písosák. Imič. No. Tento je fantastický. Ukáž sa mi, kde si. Ktorý je to? Kde je? To je tlačené na počítač. Ten žlutý kostán si ho podkotal. Keby som bol zle orientovaný, tohoto by som si nahovoril. Ideme. Ove! Ešte to je. Čo je, ja tak kedy dojde na priečenie? Gustav, aspoň chlapci. Jedna. Je to zle vidieť. Gondrejšky kam hore, alebo ideme do dielny pozrieť? Hore, vzadu bude. Jeden krajší. Kto toto robil? Nepovíme. Keď je tu raz Janko, Maťko, a už to mali Marcelko, je tu Vladko, a čo ste to ako Martinko, tak to už to mali Milanko. Ja to mám Vladovi sráči. Najebaný, bože môj. Ježišu. Martinko. Majka. To ste mali za Pištinko, ne? Ale kde? Určite ne. On si sám písal. Prečo Pišta? Tak. A čo som si tam mal dať? Týchto lepší. Pišta báči. Ideme odom dál. Dobre, ideme ďalej. Kde to dáte? Kde to zavesíte? Pod stĺpy. Neste.
Aj, to je tam. Neboj sa, to je od úča odlučené. Tak už je bez kablu. Pusti to mi. Sadíme. Peklo, vieš, po kasku. Koho za my nemajú vybiať penáce? Sme koľko vybrali? Trénera to už taká. Dobre, čakám 90 minút. Tu sa môj nebol. 3 roky. Nech nás nečakajú. Čak ešte môžu na 10 minút sa vedieť na YouTube. To som nebol 3 roky. Mohli by sme zaspievať? Hej, chalani! Viete, máme znova koľa faka. Alebo dáme si nebo, ja som veselá. Tuto ešte jedný bere vedľa. Tuto sme bývali. To bolo fajnovo, kedy si. Co je uzajac? Dobre, uzajac sa zase. Čo sa dá opýtať? Čo ma nemáte ruky? A ty? Dneska je štvrtek, je to dneska? Se ma páni. Hej, dole. Máme doma. Poká. Tak kde máme vyberačku? Doma pokladničku. Pokladnicu. Ale ešte nemáme sa zhána, však kde je ten Moravec? To začínate od táto? Počkajte takto. Páni, vy musíte si dať celé tam pohádzať. A už ja by nešiel po cenu. Chlapci, takto, samozrejme, že mám rado, že ste to až takto daleko dotiahli. Budem vám držať palce, aby ešte aj tá posledná etapa dobre dopadla. No. Teraz myslíte tú školskú, alebo odtiaľto do mesta? Teraz myslím tú školskú a do mesta dotiahnete. No, budem vám držať palce a dojde sa určite na vás pozrieť. Ale som rád, že ste na mňa nezabudli. Počkajte, no ešte. To je čo sa zí? Achtung. To je to bola kanová. Áno. Však už je tehotná, už je skončila. Áno, ale ja som to počne nemal. No, ste zladí, chlapci, ste zladí, múzaky tam nesvedčí. Chlapci moji, tak nech sa vám darí, budem na vás mysleť. Dobre, a druhý raz širák a nahádzať sa vám celé. Dobre, a tie celé si nahádzať. No, a ešte takto. Čo hovorí Hazard? Las Vegas. Čo hovorí? Dojde. Som vás obral. Chlapci moji, tak nech sa vám darí maturita. Kde je ten najväčšieho blbca pošleš niekam? Takto už, keď ste tu boli, tak týmito dverami, dobre, a zarabkajte aj hlavnému majstrovi Bokorovi, dobre? Dobre, vy ste prvý,